38. obecné zastupiteľstvo. Počet prítomných poslancov je 6. Ospravedlnení poslanci Baláš Jozef, Baláš Branislav a Hudec Dušan. Kontrolor obce je prítomný. Za zapisovateľku navrhujem Sýkorovú Martinu. Na dnešnom obecnom zastupiteľstve sa budeme riadiť následovými programy. Bod číslo 1 otvorenie, bod číslo 2 kontrola plnenia uznesenia odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho obecného zastupiteľstva, bod číslo 3 odpovede na dopyty obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, bod číslo 4 návrh správy z kontroly hlavného kontrolóra obce, komplexná kontrola zhrubných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu, časť odpadovej vody. Bod číslo 5, schválenie odmeny hlavnému kontrolórovi obce. Bod číslo 6, schválenie predaja časti pozemku Jozef Machata. Bod číslo 7, to je pošta. A tam máme žiadosť o predĺženie prenájmu pozemku Rudolfovi Vlkovi. Ďalšia žiadosť o predĺženie prenájmu pozemku Lubomirovi Matejkovi. A žiadosť o odkúpenie pozemku Jánovi Radošovi. Bod číslo 8, ide na nájomných obecných bytov. Bod číslo 9, rôzne. A bod číslo 10. To je za to, aby sme sa riadili týmto programom. Dobre, chápem Peťa, tak ja si myslím, že on
tak, aby mal každý rovnaký priestor na začiatku alebo pred tým, ako začnem oratóriu. No toto sa mi. Dobre, môžeme teda prevedieť, či tam máme nejaký voľný termín, či inkáto na samysli alebo cez týždeň, alebo tak. Posledný voľný termín, posledný deň, keď je oratórium, je 26. keď sa nemýlim. Na ten posledný deň, to chceš? Áno. Lebo tam majú aj svoje niektorí, tak neviem, počo by. Stejme, aby sa tam sa samozrejme, čo to odhodne. To nevadí, to poriešime, to tajmy nájdeme. Pokiaľ má niekto rezervované, alebo niečo, tak má ešte jednu zálu. V podstate všetko je o komunikácii, o odhodne. Stejme, sa dá hýbať, ale ja sa mi o to, aby ten posledný, hlavne, aby ten posledný deň mal každý rovnaký priestor ísť v podstate do toho oratória. O toto sa mi jedná. Dobre, tak pokiaľ to nebudú nejaké proste normy zakazovať, tak ja osobím tých kandidátov. To zakazuje. Hej, teda, že či budú mať záujem o takéto stretnutie a môžeme tým teda zorganizovať. Dobre, môžeme teda hlasovať o takomto niečom. Myslím, že by sme to potvrdili uznesenie, aby to malo nejakú váhu a v podstate nejakú závislosť. Myslím, že to je stále ešte. To nie je o čom tam hlasovať, to bude nám dobrú voľnosť, tak. Ja budem ešte, my sa jedná o ten vytvorený priestor. Je to dobrú voľnosť, kto tam príde, keď tam príde. Čiže prípadne záujmu a vôbec v dispozícii na príklad. Presne, že to len potrebujem uznesenie. Ne, však hovorím, že v prípade záujmu ja posúdim, že to hovorím verejne, že osobno všetkých tých kandidátov, za poslancov a starostov s tým, že pokiaľ sa zúčastní takéhoto stretnutia, tak sa tam určite dáte, áno, že sa môžu zúčastniť. Dobre, ja sa v podstate chcem opýtať aj ostatných kolegov, za akú formu sú, či v podstate nejakým spôsobom sa dohodneme, alebo to potvrdíme uznesenie, aby to malo nejakú váhu. Ďakujem za pozornosť.
26.10. je posledný možný. 26.10. je posledný termín. Ale to neobsadený. Celý týždeň neobsadený. Ja čo celý týždeň neobsadený? Ja celý kultúra. Ja sa jedná o to, aby obec vytvorila rovnaký priestor pre každého kandidáta. Ja ťa rozumiem. Nie pre jedného kandidáta konkrétne. Ale ten už má zárez, ako svoju vlastnú. To je úplne irrelevantné v tomto prípade. Vy kúpite a to je úplne irrelevantné v tomto prípade. Ja si myslím, že to je úplne štandardná vec v každej demokracii, že každý kandidát bude mať posledný možný termín, kedy môže byť kampaň, rovnaký priestor, aby mu ľudia mohli položiť otázku a on ho odpovie. Čak mohol na ten kandidát, no? Takže si mu telefón a nahlasiť, čo prečo má... Preto, od toho sú obecné zastupiteľstvo. Zadejme už pred uzatvorením podávania kandidátov. Presne tak, ktorý bol už predtým nesobáňa kandidátov. Takto, je to služba pre obec, čiže vo verejnom záujme. Tak je otázka, či je verejný záujem nadradený záujmu jedného kandidáta. 26.10. je posledný možný termín. 27. je moratórium. Keď to bude skôr, tak tí kandidáti, ktorí budú mať súkromné akcie, tak majú výhody pred tými, ktorí nebudú mať. Posledný termín je 26. Ak má byť čestná a spravodlivá kampaň, tak by mali mať 26. všetci možnosť rovnakú. V opačnom prípade to zaváňa nejakými machináciami. Dobre, ak má niekto potom termín svoj a spraví si kampaň sám, a potom ešte príde aj návod. Áno, to môže. Každý môže robiť. Kedykoľvek čokoľvek, ale ten posledný možný termín by mal byť umožnený rovnaký priestor pre každého. Thank you.
chytil slovo. Od programu zabezpečenie miesta a času pre všetkých kandidátov v posledný deň kampane, to znamená 26. októbra. Obecné zastupiteľstvo Božskom svetu Milé schváluje za členov Národovej komisie poslancov Uhrovú Dubicu a poslanca Petra Vlka. To je za toto. Bez poslancov bolo za, nikto sa nedržal, nikto bol proti. Ďalej, obecné zastupiteľstvo Božskom svetu Milé schváluje za overovateľov zápisnice poslankyňu Obernáverovú Zuzanu, poslankyňu Kolárovú Ivetu, kto je za. Tento návrh je z poslancov bolo za, nikto bol proti, nikto sa nezdržal. Takže ďalším bodom je kontrola plnenia uznesení a odpovedia na dopyt poslancov predkladajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Kontrola plnenia uznesení bolo odpovedia na návrh 20. septembra 2022. Uznesenie číslo 240/2020 vyjadruje hlasy pod odpunky pozemného plánca číslo 121/1 a 123/1 v evidencii, to sú zrušené. Uznesenie číslo 475/2022 žiadosť pošta o odkúpenie časti obecného pozemku Jozef Machata je v evidencii. Uznesenie číslo 476/2022 program rokovania obecného zastupiteľstva, je tu schválený. Uznesenie číslo 477/2022 schválenie členov Národovej komisie. Ďalej uznesenie číslo 478/2022 schválenie obdorovateľov zápisnice. Uznesenie číslo 479
Uznesenie číslo 483 pomenu 2022 je zmena rozpočtu číslo 4 pomenu 2022 použitie prostriedkov rezervného fondu bolo splnené. Uznesenie číslo 484 pomenu 2022 zrušenie uznesenia číslo 240 pomenu 2020 toto bolo splnené. Uznesenie číslo 485 pomenu 2022 presunutie bodu programu schváleného predaja časti pozemku Jozef Machota zostalo v evidencii a uznesenie číslo 486 lomeno 2022 žiadosť o predbežné stanovisko k stavebnému zámeru konalo splnené. Sklopne boli prijaté uznesenie na prvé prijaté uznesenia obecné uznesenie obecné zastupiteľstvo Polskosti ktorým je na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostalo uznesenia číslo 475 lomeno 2022 uznesenie číslo 485 pomenu 2022 je za hneba. 6 poslancov bolo za, toto nebolo proti, nikto sa nezdržal. Slušných podkladov a pri kolaudácii nedokladov a vodotesnosť žlúpy v zmysle paragrafu
22.7.2018 nahrádza vyhláška číslo 200 z roku 2018 zbierky zákonov, kde je táto povinnosť upravená v paragrafe 2. Prišlo nedodržanie príslušných ustanovení stavebného zákona číslo 50 z roku 1976 zbierky. Uvedením kroku konaní bolo postupované v rozpore s paragrafom 4 odstavec 3 zákona 369295 obecných zriadení, nakoľko obec pri výkone samosprávy okrem iného nezabezpečila podmienky na zákonné odvádzanie odpadových vôd a nakladanie s odpadovými vodami zo šúb, čím nezabezpečila ochranu životného prostredia. Na základe zistených skutočností, že chýba niektoré účtovné doklady a väčšina z predložených dokladov nesplnila zákonné náležitosti, je možné konštatovať, že účtovníctvo obce nie je vedené dôsledne podľa príslušných ustanovení zákona číslo 431 z roku 2018 zbierky o účtovníctve. Účtovné doklady, napríklad vyúčtovanie nájomného a súbyže, ako aj príslušné faktory, neboli podpísané riadne evidované a nebola vykonávaná finančná kontrola. Neboli dodržané ustanovenia paragrafu 8, paragrafu 10, odstavec 1 písmena F, paragrafu 31, odstavec 4 písmena A, zákona číslo 431 z roku 2002 o účtovníctve a ustanovenia paragrafu 5, 6, 7, 8 a 9 zákona číslo 357 z roku 2015 o finančnej kontrole a audite a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Pri zmluve podpísanej v roku 2009 nevykonanie finančnej kontroly boli porušené ustanovenia zákona o finančnej kontrole a doplnení audite a doplnení niektorých zákonov. Tam potom sú vypísané ktoré a tak ďalej. Taktiež smerujúcu starostu o aplikovaní finančnej kontroly na obecnom úrade vlasti Svetiu v zmysle príslušných ustanovení zákona číslo 502 z roku 2001 zbierky zákonov platnú v roku 2009 článok 2 odstavec 1, 2, 3 a 4 článok 3 odstavec 1, 2, 3, čím došlo k porušeniu pracovnej disciplíny uvádzanej článku 5. Kontrolu obstarania zákazky sa zistilo, že neboli použité postupy v zmysle zákona číslo 25 z roku 2006 o verejnom obstarávaní a predmet zákazky bol obstaraný priamým zadaním firme manžela Výhodnej starostky Modrej Práve Kvínovej. Uzavretím predmetné zmluvy došlo zo strany bývalého štatúta a obce ku konaniu v rozpore s článkom 4 odstavec 1 odstavec 2 písmena a celú ústavného zákona o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov číslo 357 roku 2004 zbierky zákonov z dôvodu uzatvorenia zmluvy s firmou rodinného príslušníka jej manžela. Nedodržanie ustanovení zákona číslo 211 z roku 2002 zákonom slovom prístupe k informáciám nieskôr predpisov bolo zistené pri zverejňovaní faktúr, z ktorých nie všetky boli zverejnené v zákonu stanovenom termíne a objednávky neboli zverejňované vôbec. Nedostatky boli zistené pri použití úradných pečiatok na účtovných dokladoch bola použitá nesprávna pečiatka podlhovastého tvaru modrej farby. Používanie tejto pečiatky na úradných dokumentoch vydaných obcov je v rozpore s paragrafom 1b odstavec 4 zákona 369995 obecného zriadenia registratúrnym poriadkom obecného úradu číslo 1 z roku 2016 článok 10 odstavec 1, 2 a 3 vyhláškou ministerstva vnútra číslo 410 z roku 2015 zbierky zákonov o podrobnostiach výkonu správy registratúry orgánov verejnej moci a o tvorbe spisu paragraf 1 odstavec 1 a odporúčaní ministerstva vnútra Slovenskej republiky číslo 10/2005/06626. Pre orgány územnej samosprávy na používanie štátnych symbolov, označovanie budov samosprávnych orgánov a používanie symbolov územnej samosprávy. Na úradnú pečiatku obce na neelektronických registratúrnych záznamoch je pečiatka zo štátnym znakom Slovenskej republiky, pečiatka serfom obce, potláča sa červenou farbou. Nedostatky zistené kontrole poukázané nefunkčný systém vnútornej kontroly, nekonanie v zmysle ustanovení zákona 357 v roku 2015 zbierky zákonov o finančnej kontrole a audite a o zmene a doplnení niektorých zákonov, najmä paragraf 7. Obec nezabezpečila výkon finančnej kontroly, ktorou sa poveruje súlad finančnej operácie alebo časti so skutočnosťou. V zmysle paragrafu 6 odstavec 3 daného zákona jedným z cieľov finančnej kontroly je zabezpečiť dodržiavanie hospodárnosti, efektívnosti, účinnosti a účelnosti pri hospodárení verejnými financiami a pri realizácii finančnej operácie, ale to je časti dodržanie podmienok na poskytnutie a použitie verejných financií, správnosť a preukázateľnosť finančnej operácie, ale to je časti spoľahlivosť výkaznictva, ochrana majetku, správy alebo vlastníctva orgánu verejnej správy. Všetky zistené a uvedené nedostatky majú vplyv na
hospodárenia obce. Následne tu boli na strane zistených nedostatkov a príčin vzniku uvedené odporúčania. Tak dáme objekty, ktoré sú napojené na spoločné žuby, vypadí meradlom na meranie odpadových vôd alebo zabezpečiť samostatné žuby. Dôsledne dodržiavať postupy stanovené pre výkon finančných kontrol v súlade s ustanovením zákona o finančných kontrolách v súlade s príslušnými metodickými usmerneniami Ministerstva financií Slovenskej republiky. Zabezpečiť preukaznosť a úplnosť vedenia účtovníctva teda všetkých účtovných dokladov v súlade so zákonom o účtovníctve. Dodržiavať zákon o slobodnom prístupe k informáciám číslo 211/2000 v súvislosti so zverejňovaním zmluv, objednávok, faktúr, lehota, ustanovení platným zákonom. Nedostatky zistené kontroly poukázali na neúčinný systém vnútornej kontroly zo strany štátu Karlovce, je nutné zaviesť účinný systém kontroly a zabezpečiť dôsledné dodržiavanie platných zákonov a interných noriem. Je potrebné prijať príslušné VZD o zneškodňovaní obsahu žlúb o spôsobe náhradného zásobovania vodou, náhradného odvádzania odpadových vod, dočasného zásobovania využívania pitnej vody alebo voda. Zaviesť evidenciu nakladania s odpadovými vodami na miestnej úrovni, ktorá jednoznačne preukáže spôsob nakladania s nimi z každej nehnuteľnosti. Teda koľko je žlúb, septikov, čističiek, krátivodov, suché WC a podobne. Takéto evidencie poslúžia na viaceré účely, napríklad poslednejšie vykonávanie kontrolu odvozu v obsahu žlúb, ich tesnosti a iné náležitosti. Zabezpečí vykonávanie pravidelných a systematických kontrol odvozu v obsahu žlúb a ich tesnosti u vlastníkov nehnuteľností, ktorí majú zavedený tento individuálny systém odvádzania komunálnych odpadových vod. Viesť príslušné evidencie, registratúry, dokumentačné úkony v zmysle platnej legislatívy, ako aj pomocné, ktoré plnia predovšetkým kontrolnú funkciu voči obci a napomáhajú sprehľadňujú výkon správy na danom úseku. Potrebné je upozorniť aj na oblasť občanov a rejovníkov. V súvislosti s tým je potrebné, aby si včas a v plnej výške plnili povinnosti a platili za služby spojené s nájomnou zmluvou. Zároveň ale každý nájomník má nárok na kvalitné služby, teda požadovať vhodné vykonanie výpočtu nákladov, ktoré je spojené napríklad so spotrebou vody alebo odvozom a likvidáciou odpadovej vody. Má právo vedieť, čo je podkladom pre výpočet sumy, ktorú má hradiť za jednotlivé služby. Aby sa predišlo zlému postupu a nedorozumeniu z dôvodu neznalosti legislatívnych predpisov alebo nedostatočnej informovanosti. Odporúčam spôsob účtovania a rozúčtovania služieb nájomného zakotviť v zmluve o nájme. Štatút obce príjme ďalšie opatrenia na odstránenie príčiny vzniku zistených nedostatkov, určí zamestnancov zodpovedných za zistené nedostatky a uplatní voči ním opatrenia podľa osobitného predpisu. Tu bolo potom umožnené obecnému úradu v predloženej správe predložiť prípadné námietky, doplnené informácie do termínu 25.8.2022. Nikto sa nevyjadil, nikto sa neudržal. Potom ju prijať opatrenia na nápravu nedostatkov, to je termín do 1.12.2002 a predložiť hlavnému kontrolérovi obce písomnú správu o splnení týchto opatrení do 1.1.2023. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pánu kontrolérovi za prečítaný návrh správy z kontroly. Chce sa niekto ešte tomu vyjadriť? Poslancov. Ja by som myslela o tom, že toto je jedno už veľmi podkladov k tomu, ako pani starostka v tejto obci hospodárila, ako nakladala s verejnými financiami a akým spôsobom hájila verejný záujem a záujem našich občanov. No však, v tej správe je to napísané. V tej správe je to napísané, ale treba to ľuďom hovoriť, treba sa o tom rozprávať, že jednoducho čoraz viac kontrolie, tým viac pochybení pani starostky tu máme. Takže pokiaľ by bol záujem aj od občanov, nejaké bližšie informácie budem poskytnúť. Jasne, bude aj zverejná táto kontrola, takže bude dostupná a možno sa s ňou oboznámiť. Môžem aj ja, tak by som sa polopatisticky spýtala opäť, znamená to, že obecný úrad nemal žumpu, áno, kultúrny dom, alebo respektíve nemal? Kultúrny dom žumpu mal.
svoju vlastnú, pokiaľ neboli dostupné doklady predložené v roku 1980, alebo kedy to bolo skolaudované, alebo tak. Ale v dobe, keď sa stávala tá bytovka, mala mať podľa projektu vlastnú župu. A miesto toho, aby postavili ju, tak ju napojili na tú starú župu. Ale tá nesplňala tie predpoklady, lebo v zmysle toho zákonným ustanovením bolo treba spraviť vodotesnosť tejto záležitosti. Takže potom ešte, na tomu som sa už nedopatril, ale tam otázka toho, celý projekt by sa musel prejsť, že či boli tie prostriedky vynaložené aj na tú, akože výstavbu novej župy, ale potom som sa nedopatril, no. A to je zase na ďalšiu, neviem, koľko ročnú kontrolu. A v tej kontrole ste zistili, že sa tá župa, teda, ktorú obecný úrad má, mal aj vyvážala? No, to som tak uvedol, že nevyvážala. V dôsledku tomu došlo k tomu, že občania z nej bolo vyrábané odpad, akože suma za jednotku odpadovej vody, s tým, že v podstate občania z tej bytovky platili aj za obecný úrad, aj za to, čo si prenajímali, kultúrny dom a tak ďalej. Dobre, a než stala bytovka, sa vyvážala tá zúpa? Je, takú, ja som robil na 2017, 18, 19, lebo tak bola zadaná kontrola ešte prekvapujúcej kontroly. Takže to som neskúmal, takže sa tomu nebudem. Ale taký istý problém je toto aj školská bytovka, že napojila sa na žunku školy a takisto tým nájomníkom sa účtovalo viac, v podstate platili za vynášanie žunky zo školy. Lebo tam boli urobené sa prepočty a tí občania, pokiaľ nám vedomo z dlhých rokov späť si môžu žiadať prerátať, doporučil by som im tým, že v roku 2020 jedna sa zmenila dodávateľ a v podstate vyšla suma hore, tak je predpoklad, že ešte vyššie preplatky by mali mať. Takže na ich mieste by som si dal prerátať 21. Tak je logické, že nemôže byť väčšie stočné ako je vodné, to je no, to absolútne zákon hovorí, že keď odoberiete 100 kubíkov a nemáte merač odpadových vôd, tak vám môžeme zarátať len 100 kubíkov. A im bolo rátané niekoľko 100 kubíkov navyše. V rozpovede so zákonom. Vyrábať vodu, no. Dobre, tak má ešte niekto podnieť? Pokiaľ nie, tak mám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo Poľským svetom Jure berie na vedomie správu hlavného kontrolóra obce z kontroly zmluvných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu, maličkej časti odpadovej vody. To je za.
podstate na základe zákona sa môže poskytnúť kontrolórovi odmena za výšku 35% za jeden kalendárny mesiac, teda sa to spätne vyplatiť. Bližšie vám to môže pani Draškovičová objasniť. Môže dôjsť aj k medzimesačnému zníženiu alebo zvýšeniu, ale malo by platiť len do budúcnosti, nie spätne. Ja mám navrhnúť odmenu kontrolórovi za niečo, čo ešte neurobil? Môžeš navrhnúť odmenu kontrolórovi, môžeš za vlastne ten aktuálny mesiac, nemôžeš navrhnúť odmenu spätne. A môžeš mu dať spätne za tých 8 mesiacov, ale tá maximálna výška môže 30% z jeho mesačného platu. Ja som navrhla 30% z mesačného platu za mesiace, ktoré odrobil na základe kontrol výsledkov to jeho práce. To je 30% z 8 mesačného platu, nie z jedného mesačného platu. Tak si spravila ten odpovedal. Ale za každý mesiac samostatne. Za každý mesiac vyplatená spätne. Môže byť vyplatená. Čiže môže byť vyplatená na 8 mesiacov, každý mesiac 30%. Áno, môžete spraviť uznesenie na obdobie budúce, že? Spätne to nejde. Ale zase musíme sa pozastaviť na tom, že to bude na obdobie budúce v rámci tohto roka, musíme spraviť aj úpravu rozpočtu. Musíme zistiť, odkiaľ tie peniaze zase tam prerozpočtovať tak, aby sme to mali kryté, lebo momentálne situácie to nemáme kryté. Ja som nikde v zákone 3.6.9 to obecné zriadenie nevidela, že nemôžem navrhnúť spätne. Alebo za respektíve odmena sa nemôže dať kontrolórovi akoby spätne navrhnúť. Tam je to písané len o takom rozmedzi, čiže to maximálne 30% mesačného platu. A v danom roku nie je predchádzajúci. Ja to citujem, uvedené tak, ako to je na vsse.sk výklad právnika. Mňa zaujíma zákon, nie výklad právnika, pretože zákon je nadradený aj výkladu právnika. Lebo to je právnikov osobný názor, subjektívny pocit a mňa zaujíma, čo sa píše v zákone. A to zákon je jasne definované jedno mesačného platu. Tak 30% maximum z mesačného platu. Ktoré ani nemali pokryté štátom, napriek tomu sme ich vyplatili aj všetkým štátnym zamestnancom.
našli tie peniaze, tak ja by som bola ráda, keby sa našli teraz. Ja by som do toho teraz vstúpil takisto. Pokiaľ sú hejno pamätá, my sme vypracali odmenu bývalej pani starosti takisto spätne za obdobie, ktoré tu robila. 15 000 eur sme museli nájsť, ale takýto fukot, lebo mala to nám podatková zákon. Nebolo to fiktné rozpočte, nemali sme peniaze, chýbali nám peniaze v rezervnom fonde, chýbala tam obrovská suma peniazy, kvôli bývalej pani starosti, napriek tomu sme museli vyplatiť bývalej pani starosti 15 000, ktoré sme takisto museli rozpočte nájsť. Pokiaľ ja viem, v živote nikdy sa nedáva odmena dopredu. Vždy sa dáva za už vykonanú prácu. V každej firme sa dáva odmena za už vykonanú prácu, nikdy nie dopredu. To znamená, pokiaľ sa schváli odmena za uplynulý čas, za vykonanú prácu, tak kde je problém? My sme tu už niekoľkokrát spomenuli, že takéhoto kontrolóra sme tu ešte nemali, to je veľmi skutočnú kontrolu, nielen kontrolu na oko. A nad rámec svojich kompetencií, nad rámec svojho vlastne času, ktorý má zazvonený. Všetky kontroly, ktoré sme tu mali predtým, boli len na oko, preto celé roky sa tu nič nenašlo, žiadne pochybenie zákona, až prišiel pán Dropa, a bolo jedno podanie na prokurátoru za druhým, nakoniec to pani starostku donútilo odstúpiť. To je veľká zásluha práve pána kontrolóra súčasného. Takže ja som takisto za to, aby sa mu táto odmena vyplatila. Akým spôsobom sa to bude vyplácať, to je iba technická záležitosť. Tá suma nie je až taká horebilá, ktorú sme my museli vyplácať napríklad pani starostke, alebo všetky veci, ktoré sme my vyplácali na rámec rozpočtu doteraz. Takže ja si myslím, že tu, že v danom prípade problém nie je. Rozpočet sa bude ešte len slávom. Ja som nevidela v zákone, vyše z 9 napísané, že odmena sa dáva to, čo je ako zákon, tu je poslanec za takú odmenu za 3 mesiace. Tam je napísané, môže sa schváliť odmena maximálne 30% z mesačného platu. Nie je tam nič napísané, že ale nesmie sa to schváliť spätne za nejaké obdobie. Nemôžem za minulý rok, ale za tento rok. A opakujem, je totálne nekorektné a absurdné, aby ste mi takto na zastupiteľstve, akože ste aj niečo na to našli. Kľudne ste mi mohli zavolať dopredu. Ja toto neznášam. Ja som voči vám korektná, tak som to vyžadovala aj od vás. Vždy som vám to povedala do očí. A toto je chápuctvo, čo na mňa našli teraz. Absolútne si nesúhlasím. Tento zákon sa nedá jednoznačne vyložiť, tak my sa ho dali vyložiť kompetentným. Ja som čítala zákon 369 a ten je pre mňa nadradený ako nejaký názor právnika. Dobre? Keď sa vám nepáči, aj to dajte na prokuratúru. Bavte sa. Ďakujem. Ja som to vstúpil, vidím, že tu je nejaký iný stav. Návrhujem zrušte to, nechcem pôvodnému. Ďakujem tým, ktorí návrhli a ocenil moju prácu. Nechcem. Ďakujem. A ešte sa k tomu vyjadrím. Zaujímavé je, že vyrátala sa to tak, robí sa to tak inde, ale predtým, keď tu bola kontrolórka, sa jej vyplatila jednorazová 400 eur odmena zo 100 eurového mesačného platu. A prokurátora to nenamietala. Ja som podal aj podľa na prokuratúru do dnešného dňa, sa nikto nevyjadril, že to je protizákonné. A zrazu teraz tu ďakujem. Lebo ako som bol celý, najprv som ju odmietol, teraz som podal vysvetlenie, nebudem sa k tomu viac vyjadrovať, ďakujem. Poprosím, chceš to prečítať, alebo to ja prečítam, to uznesenie si napísal celé, jak som ti dával, alebo si to prečítal. Uznesenie napísané tak, ako si to napísal ty. Tak poprosím ťa, prečítaj to, čo som navrhla, poprosím. Tu sú nejaké nové výkony, môžem ešte? No, poprosím, tak. Ešte by som teda chcela reakovať na to, napríklad, keď hovoríme o tom, že by sa to malo dopredu,
napriek tomu všetkému to aj za ňu dotiahol. Ale niekto iný zobral tie odmeny za to. No to je pravda. To je v poriadku. To asi v poriadku nie je. A ja si myslím, že určite nie je korektné, aby to bolo teraz takto stanovené a povedané, že niečo dopredu. Vždy odmeny vo všetkých podnikoch sa za vyplácajú späťne. Ja som toto povedala 14.9. na porade. Áno. Poznámka, ak schválite, že to bude vyplácané dopredu, tak si uvedomte, že od budúceho mesiaca si už nové zastupiteľstvo takto môže zrušiť a pán kontrolór nikdy tie peniaze nedostane. Nie, nie tak definované uznesenie, takže takto dobre. Uznesenie môže zrušiť, to sa nemôže zrušiteľstvo. To mi nehovor, že sa to nedá. Uznesenie môže zrušiť, to ja nerozporujem, ja hovorím, že toto uznesenie tak nie je formulované. Áno, ja ale hovorím, je to technická poznámka, uvedomte si, že ak to schválite do budúcna, tak najbližšie zastupiteľstvo to môže okamžite svojim ďalším uznesením zrušiť. Všetko. €655 odmena vo výške 35 za jeden mesiac
653 deleno 100 krát 30 je 196 eur, odmena za 8 kalendárnych mesiacov je 196 krát 8, rovná sa 1568 eur hrubo. To je za tento návrh uznesenia. 5 poslancov bolo za. Takže 6 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Čiže uznesenie bolo schválené. Dobre, takže pristúpime k bodu číslo 6, schválenie špidária časti pozemku. Jozef Machata. Tento návrh bodu programu sme prerokovali už minulé zastupiteľstvo, presunul Môžem sa osnovať, ako
Toto myslíte, bolo to? To uznesenie, ten blokát. Ne, ešte, to je na to uznesenie. Toto už, to, akože sme aj to vykonať. Ne. Tak toto je ten zámer. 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 Chyba tam návrhu, to sa prenajíma, to by som... Majú, ktorú je stavu na sumu 100 € za hektár, čo predstavlá sumu na výšku.
diskusia na rok, to je naozaj smiešné a tá byrokracia je svojí viadiací stále. Ale máš pravdu. Ale je to tak, lebo nemôžeš za hektár pomospodárskej pôdy pýtať to isté, jak zastáva na ústve. Máme 100 eur, máme 1000 metrov. Máš pravdu. A potom koľko pre, za koľko pre najmä 10 eur, koľko pre moc. Som si dovolil na to upozorniť, že či sú akože poslanci s tým spokojní, lebo už formulácia toho uznesenia navádza na to, že není to, že tá suma je nemenná, ale pri tom OSD-ku máme stanovené podľa znalecké, že to je minimálne. Čiže keď je to treba za rodinným domom, určite to nie je poľnohospodárska pôda, tak ja by som sa inak stával. Ja som len akože dal návod, alebo na zapisenie. Zále je už více nastavovaná? Už dala zále? A vyše to by malo to isté obsahovať, ak potom uznesenie, ktoré by ja stavol. Zákonom majú
majetku obci, ustanovenie paragrafu 9a odstavec 9 písmena C. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že obec uvedený pozor momentálne nevyužíva a žiadateľ uviedol využívať pozornosť na hospodárske účely. Tu by som teda uvedol, že na poľnohospodárske účely. Takže na poľnohospodárske účely. Minimálna výška nájomného je stanovená sumou 100 eur za hektár, čo predstavuje sumu výšky 1,61 eur za to konca roka 2022. Do 31.12.2022. Dobre, to je za toto uznesenie. 6 poslancov bolo za nikto na povrch, nikto sa nezdržal. Dobre, ďalší bod je žiadosť o predĺženie prenajmu pozemku v Lubomíre Macejka. Takže obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure. Ešte sa opýtam, toto je už prenajom, záver bol pred tým vyhlásený, alebo tiež je to záver? Tiež to mám záver. Lebo tam není záver napísaný, lebo tu už je rovno prenajom. Proste to nemali pred tým 15 dní zverejné, nemohli by ste to ani schváliť. Takže záver. Dle pozemky od toho podníka sferov na Vyni, až kde je vodom.
cenu, aby bola pre obidvoch rovnaká. A tento má zmluvu do decembra, čiže ešte to sa... Dvaja sa budú riešiť v podstate odmenového. Áno, ale takáto zvýšná suma za 160 metrov, vy ste to predali za koľko peňazí, si to zrátajte a teraz 160 metrov mu to prenajme, že si to prenajme na 20 rokov, hotovo. Zajú 60, že to mám za 20 eur. Ale toto je ešte v mieste, kde sa bude rozširovať cesta, čiže to nie je také, že my mu to predáme. Možno my mu môžeme dať naozaj ten kúsok, ktorý nebude robiť plánu. To je účel. Dobre, ďalej tu máme žiadosť o odkúpenie pozemku, ktorú si podával pán Jan Radocha. Toto sme takisto riešili na porade poslancov, kde sa poslanci uznesli, že táto žiadosť iba obnovená už bola predchádzajúcim obecným zastupiteľstvom, alebo teda tá prvá žiadosť bola zamietnutá, tak poslanci sa uznesli na tom, že v tomto smere nechcú nič zmeniť. Neviem, či sa chce ešte niekto k tomu vyjadriť, to nebolo na porade. Chcel by som zapýtať, zase je to zámer, alebo už je to prenajom, že sa... Tie žiadosť o kúpenie pozemku. Či je to zámer, alebo už to bolo vyhlásené, lebo nebolo zverejnené u tohoto pána, že 15 dní pred predajom. To je predaj, že ako zvonku predaj. Ale to je to som predaj, ale my ho nechcem predať. Ale toto je, pán Drobka sa pýta, či sa ide schváľovať zámer, alebo už sa mohli predať. Nie, by sa, neschváli sa, ale zámer môžete schváľovať. To sa mi jedná, či to je zámer, alebo už predaj, lebo ja som nevidel, že by to predtým bolo zverejnené. Keď sa obecné zastupiteľstvo uznesie, že tento pozemok nepredá, nakoľko je to pri ceste, obec si musí nechávať tieto plochy na prípadné siete, ktoré sú prednostné pred vlastníctvom dotyčných uvedených pozemkov, ktoré tam máte. Čiže ani ten podklad nie je odpredaný, to znamená, že túto plochu si zatiaľ nechávame. Akože, aký dôvod tam má mať obecné zastupiteľstvo? Má taký dôvod, že kvôli sieťam sa tieto plochy nechávajú v cesta. Kvôli sieťam, ktoré sú vo verejnom záujme. Tam nič za tým nehľadajú. Thank you.
iba túto časť. Buď si to vykreslíte na tom geodetickom, takže zatiahnete s katastrou, vykreslíte, ktorú časť chcete a oni vám dajú, aby ste si dorobili geodetický plán. V opačnom prípade oni musia rozhodovať o odpredaji celého pozemku, ten vám nemôže na predaj. Čiže navrhujeme zmeniť formuláciu tej žiadosti a doplniť to ako keby na novo. Presne. Áno, upresne to a nakresli to tak, ako si to predstavujete. Najprv iba si to ručne nakresli, to nemusíte geodeta. S tým ručne nakreslením dojdete na úrad, či to tak môže byť, aby sme sa vám vyjadrili. Pokiaľ áno, tak si dáte robiť geometrický plán a na základe toho vám to môžeme potom prehodnotiť. Ale to, čo by ste mysleli, my si nemôžeme mysleť z toho, z tej vašej diagnózy. Treba komunikovať, to je základ všetké komunikácie. Dobre, takže máte tu dostatočne vysvetlené, pán Radoka? Máte tu dostatočne vysvetlené, pán Radoka? Ja by som ešte podporoval, ale čo je predložené návrhom uznesenia, chýbajú tam aj parcelové označenia, či je to KN-C, KN-M, tam vidím iba číslo a nič, žiadne určenie. No ale tak, keď to dá žiadosti, tak ho treba potom vyzvať, aby doplnil tú žiadosť alebo opravil tú žiadosť. Nemôže to taký článok uznesenia, ale to ja som tam nemal ani nájsť ten rozumok. Čiže keď chcem overiť, že či to je v zmysle znaleckého posudku, teda neviem, či to je KNC, KND alebo niečo. Treba ho vyzvať, aby doplnil tú žiadosť a potom to aj návrh uznesenia musí byť preskúmateľný. A musí tam byť zadané kto, čo, kedy a za koľko a komu sa predáva, alebo to predáva. Thank you.
Chce sa vyjadriť niekto k tomuto návrhu? Dobre, ste za
zapájajúcu, ktorý tam je, kto je taký akutný, ktorý ešte sú tie potrebuje byť? Každý, kto má žiadosť, my sme išli pohľa po redesti, čo sme rozlišovali to, že naozaj do toho jednoistého hlavného bytu, bohužiaľ pani Šušerová nemôže ísť, inak by sme ho samozrejme dali z toho dôvodu, čo je zo ŠFRB, na tým pádom tým, čo ona vlastne nehnuteľnosť a nemá ani dostatočný príjem, nemôžeme ho pridaliť, inak by ten problém samozrejme nebol, my sme ho hneď pridelili. Avšak ten dvojizbový, ktorý tieto podniky nemá, zase sa nám zdá, že tam naozaj by mala ísť rodina s deťmi, ktorá má žiadosť rovnako posunutú hneď vlastne pod ňou, preto sme uprednostnili ich do toho dvojizbového bytu s tým, čo sme sa teda dohodli, že pán Kravčík, ktorý ukončí zmluva, sa mu nepredĺží, pretože mal dostatočný čas na to, aby si po dvoch rokoch našiel nejaké bývanie, pretože bol vlastne uprednostnený pred všetkými, ktorí vlastne po ňom sú. V tom prípade ten byt jednoizbový, ktorý je tiež na hornej bytovke, sa vlastne uvoľní a bude tam uvoľnený pani Šešerovú, ktorý je jednoizbový, ktorý je zraditeľnou radosťou z vlášť. Takže ten dvojizbový má z našovské bytovke, ale má Hrabovský? Nie, nie. Tam je v jednoizbový, v jednoizbovom našovské bytovke pán Hrabovský, ktorý ukončí. To je jednoizbový či dvojizbový? Jednoizbový. Potom je tam dvojizbový, ktorý opúšťajú rodina celá rieši, ktorým sme schválili teraz pani Aškotovej s deťmi. A ten jednoizbový, ktorý je na tejto bytovke dole po pani Pavlučkovej, ktorý ale my nemôžeme pani Šušerovej prideliť z tých dôvodov, ktoré som uviedla, tak tam pôjde pán Procházka, ktorý je tiež v poradovníku prvý hneď vlastne v následku. Čiže my sme nikoho neupredostrovali. A za to, že chce dvojizbový, ne? Áno, pretože my si nemôžeme dovoliť mladé rodiny dávať do jednoizbového bytu a starších ľudí, ktorí nám už neobývajú odtiaľ samozrejme, lebo oni si už nebudú hľadať nové ubytovanie za dvojizbový. Je vrhanie istoty. Čo si dávajú žiadosti, tak by mali byť tiež uvedomení, že sa im nikdy nie... Áno, budeme to zakoreňovať do... Prečo, ale to sme sa bavili. A bude to súčasťou toho rokoho, čo by sa táto situácia v obci je veľmi zlá z toho dôvodu, že proste to není pre starých ľudí absolútne žiadne podmienky na to, aby nejakým spôsobom mali ubytovanie. Toto je následok toho, čo sa tu dialo dlhé roky, hej. Čiže nie sú tu sociálne byty, nie sú tu byty pre starších ľudí, jedno je z nových bytov máme koľko? 2, 3? Sú 4 a tam je. Čiže máme málo bytov, takýchto jedno je z nových, tu tak mali byť nejaké stacionárie, už dávno ubytované, alebo takéto byty pre starších ľudí. Bohužiaľ ich nemáme, ale zase musíme podporiť aj mladých ľudí, lebo tam sa tie byty točia tie dvojizbové, hej, mladí ľudia dojdu do bytu, postavia si doma, alebo kúpia doma, alebo už zase, čiže zase sa uvoľnia, ale keď dáme do dvojizbového bytu staršieho človeka, tak je jasné, že proste ten byt zase nie je zabetonovaný. Takže podľa toho to by pani Šičerová mala ísť do toho jednoizbového bytu, až to ste bytovke po pár dní, a proste, a ona o nejakú odhodke vykončí. Koncom roka myslím, že? Môžeme ťa ten dvojizbový, ktorý máme zase... Nie, že zase problém.
Je to strašne zapeknutá tá situácia, je to veľmi ťažké rozhodnutie o takýchto veciach, ale teda je tam šanca, že je tam šanca, no nie, že šanca, bude to tak, že proste ten jedno je zlovy v tom prípade tam môže ísť, lebo tam nie sú tie pomyky vedené, lebo nie je to byť zo šuferka. Ja sa že vás zvládia proste roky neriešená situácia, roky neriešená vec. Dobre, na školské bytovke sa ma akože nepredlží zmluva tomu Rakúskému, a jemu sa povie, dajte si do kúži, ja prosím, alebo čo? On je poradný. On je poradný. On je poradný. My sme mu povedali rád dozadu, on sa vyrokal, my sme povedali, že sme mu pomohli, a teraz očakávame toto od vás. Ste seriózni, korektní, vláda, ja to spovedal, dobre. Slúb do svetu svete, že dobre. Nič sa nerieši, on si nič nehľadá, tak dostane výzvu a pošťaľu. Tak ako hovorí pani Hrvnička, komisia už zasadala a asi ho prizvala, to je asi, koľko to je dozadu? Pol roka. No, dobre, to je asi bolo veľmi rok ešte. Áno, COVID. A s tým, že tam už sme vtedy povedali, že tá zmluva už sa môžeme nepredlží, že nech si hľadá bývanie, lebo on ten by dostal mimo poradia na základe toho, že bolo v núdzi, že tu spáva niekoľko dní na kampusu v Ráde, takže a tento by bol voľný, tak sme mu pridelili, ale s tým, že vedel o tom, že si má hľadať bývanie, mimo poradia. Čiže teraz bude 3-4 mesiace upovedovaný, dobre, to nech sa stará, to čo? No ja len upozorujem na to, že keď to bude možné.
Kto je za tento návrh? Prosím poslancov Pohoza, kto je pokorný, aby sa nezdržal. Ďalším bodom číslo 9 je návrh zrušenie termínu následného obecného zastupiteľstva, a to dňa 7.11.2022. Daj. A tu si bol spôsobom,
sa pred termínom konania tohto zasadnutia. Alebo z dôvodu skoršieho konania volie. Lebo malo sa rušiť na pozdejšie voľby. Tam musí zaznieť, že ešte do toho, než sa bude konať to zasadnutie, už nebude toto obecné zastupiteľstvo v tomto zložení. Však som povedal, že ukončenie mandátu. Ale? Z dôvodu ukončenia mandátu obecného zastupiteľstva. Do termínu konania tohto zasadnutia. Obecné zastupiteľstvo Božskom svätom Jurie schvaľuje zrušenie termínu zasadnutia obecného zastupiteľstva plánovaného na deň 7.11.2022 z dôvodu ukončenia mandátu obecného zastupiteľstva vzhľadom na plánovaný skôrší termín konania volieb do obecnej samosprávy. Kto je za? Dva termíny, a to sú... Ešte môžem dať. A v tento dáj,
Čak si ja som vás aj tak... Čo? 26 je spraví na zdraví vôbec a konec si spraví proste a ono alebo opačne. Všetko je možné. Toto má na starosti, ktorý je...
učiteľ partnerov, učiteľ levátor, to sa nemá nejaké vieže, akože kultúra, neviem, na nejakú svadbu, ale na nejakú zabezpečenie. Svadbu toto je jedno. Ale ešte rozdiel, termín bude od rána do večera, alebo jak to? Ja predpokladám po obede alebo večerné hodiny. Ale akože hodinu, hodinu si to čo dohodnú. Lebo potom to treba aj patrične odprezentovať tým občanom, aby vedeli. Jasne, keď sa či programáte, tá hodina je takisto na dohode. To znamená, ako bude komunikovať. Ja predpokladám po obede alebo večerné hodiny. Ja len chcem, akože zrejmiček, vidíte všetci, že keď sa rieši nejaká oslava, oslava, tak kultúra bere od pátku do nedele, čiže pokiaľ tam už niekto budeme takéto niečo zároveň, že to mohli byť vrátane. No, mohli mieť, čo by bolo napríklad ze Sambu, ešte tu je pípa, vidíš, a hrali tu ping-pong v nedelu. Pípa nikomu nebude hrať. Ja myslím, ale to chcem povedať, že proste to bolo nebude ani ochotný, bo vtedy strácať, ale nebude nejakú súťaž. Takže bolo osnovne? A tiež mimo terénu, lebo si nezistili, že čo. Juro budú vôsob, lebo takéto prípady tu byli. V sobotu byla akcia, bylo povedané, že do nedele sa musíte sprátať, alebo nie zaujímať. A teraz sme museli upratať. Byli tu akcie, že tu museli zábavu sprátať napríklad do povede, na 12. hodiny. Aj také sú prípady. Takže určite sa to dá. Je iné, keby tu ja stávam. Netvrdím, že sa povedal. Ale vypravím, že ako
24 milióna, není? Do využitie obecných priestorov kultúrneho domu dňa 9. 10. a 26. 10. na prezentáciu všetkých kandidátov do komunálnych volieb. Ak sa jedná o vlastne kvartu. Borovice išli do...
Hej, ale takýto je predpoklad, takže toto mám od lesného hospodára, ktorý uviedol mi túto skutočnosť, tak uvidíme, že jak to pôjde. Pokiaľ ja viem, tak na stretnutie s hospodárom sme vyslovili požiadavku, že nechceme, aby sa tu robili holoruby. Povedal, že pôjde o zvládzovanie, o... Áno, takto je špecifikované. Toto, čo je na Tomkoch, je holorub. Jednoducho tam nezostáva jeden strom a povedal pán Šelc, že išli zdravé stromy dole. Ale to tam vidím na tej bulatine, ktorá tam je pripravená, nie je pre koho, že to ide jednoducho asi na pilu po všetkého. Kam ide to drevo? No to, ktoré je akože v rámci toho za akože ten tried, rozdelenia tých tried, tak ide určitý podiel na pílu, určitý podiel ide na biomasu a na štiepku. No, takže keďže vieme teraz, že Európska komisia to rieši, že kvôli tomu, že začali, pardon, v minulosti Európska komisia schválila taký veľmi nerozumný plán, že na základe množstva štiepkovania budú firmám dávané dotácie. Tak tu sa preto hromadne takto teraz skúčujú lesy, pretože čím viac firma vyprodukuje, respektíve spáli štiepky, tým vyššiu dotáciu dostane. To znamená, že my tu máme nejaký poradovník občanov, ktorí čakajú na palivové drevo, čakajú ešte viac dnešným rokom, keďže vidíme, že dreva je málo, je to veľmi drahá surovina. A my, neviem, kto o tom rozhodol, keďže ja to považujem za majetok obce a ja si myslím, a v zásadách hospodárenia máme, že majú o tom rozhodovať poslanci, kam to drevo pôjde. Ja som sa na to informovala u pána Nankoviča, u pána, že kedy sa to drevo ide predávať, pretože tí ľudia vidia, že to drevo tam stojí, že to je náš pozemok a pýtali sa poslancov, kedy sa bude predávať. Na to mi Pálo povedal, že predávať sa toto nebude, lebo že vraj tam nejde na zverný blok. Tak som ti volala, bol si asi nedostupný. Takže ja sa pýtam, kto rozhodol o predaji dreva na pílu, keď tu máme poradovní ľudia tiež to drevo zaplatia. Tá píla nám dá viac ako tí ľudia naši. A to drevo je strašne vyššie hore o 100%. Takže ja sa pýtam, koľko dostaneme za to drevo z tej píly, alebo za to štiepkovanie. Za štiepkovanie bolo pred ním 9 eur. A to je naozaj smiešne. A sú tam, tam nie je iba aluzina, tam sú aj guláče na štiepku, keď to je tá kopa vedľa. Preto sa pýtam, kto o tom rozhodol a prečo to nešlo cez zastupiteľstvo. Ešte o tom nerozhodol nikto, momentálne. A už sa odviezlo drevo nejaké, kam išlo to drevo. O tom vie. A ja sa tam pádne štiepkoval na mieste. A kto ma sa bavíme o vlase kúvedlo. Tam som osobne videla, jak tam drtili. Lebo ja som tam videla, že tam šel som. Najvyššia cena je proste za kuratinu, ktorá je na píl. To sú stromy, čak ten les sa neťaží až tedy úplne vzniky alebo tak. Takže ťaží sa podľa toho, aký má rúbny vek a jak to teda je naplánované v tom lesom hospodárskom pláne. Dobre, v zásadách hospodárenia je, že sme jednom obce a ešte k tomu je tam aj nejaká suma, myslím, na 1000 eur, alebo čo sme ešte za 5 krátok chvíľové schvaľovali kvôli tomu, aby sme mali o majetku obci prehľad. Tak ja sa teraz pýtam, prečo to nešlo cez zastupiteľstvo, lebo napríklad ja osobne nesúhlasím s tým, aby to išlo na pil, ja chcem, aby sa tu predalo drevo ľuďom, lebo to drevo naozaj je komodita, ktorá chýba na trhu. Tak jak teraz sa zvýšili energie, tak ľudia čakajú na to palivové drevo, dnes jazde v noci, keď je inokedy a to drevo my dávame na pil na doštiepku. Zdravé stromy, aj keď majú nejaký rúbny vek, alebo treba
podstate, ktoré lesy... Ale to sa nám dovolia, tak hospodárom, ja som povedal na stretnutí, že sa nebudú robiť volovník. Povedal jasne, že bude sa len prečistovať a zvládovať. Ako sa načíta s majitkom, určuje majiteľ, nie hospodár. To je jasné. Prečo išlo drevo na pílu, respektíve aj na štiepku, prečo nešlo ľuďom na predaj na palivové drevo? No lebo toto je surové a výkladnejšie, tak ide vždy na pílu, není to palivové drevo. Nedá sa to zaradiť do tej kategórie palivové drevo. Jakú cenu zakúpim na teda ponúkla pílu, keď to bude viac, ako podajú občania? Podľa čoho sme riešili, že čo je dobrá cena na pílu? Čo by pila podľudne, alebo čo mám zásadné v hospodárení alebo schválenom ceníku na predaj dreva, to sme už neschvalovali. Lesy sa, tak teda... Ale však ideš podľa ceníku a ktorú jakú cenu ti pomôkne ten subjekt, ktorým to predávaš. A ty si kontroloval, jakú cenu nám ponúka pila a keď sme im to predali? Do toho ešte to ne... Čo? A to ale ešte to nie je predávané? Však pán Šel sa dal poslal na teraz, je to odmerané, teraz budem odvážať aj to, čo bolo poštiepkované, až z toho nám vyjde, a nejaký máme z toho podiel, z toho lesa. Ja sa pýtam, pán Šel poslal fotky, je odfotil nákladné auto, je náklada drevo. A to ešte som nemal peniaze? Nie. A to ja by som si potom predával, koľko nám dajú? No však podľa toho, ak je prieme, tak oni to všetko a podľa toho, tu máš rozdelené aj cenu podľa hrúbky toho drevu. Dobre, a z našich toto kontroloval, toto lesný hospodár? Lesný hospodár, áno. A on si to pre tebou zapisoval, že aký sú tam hrúbky a jaká to je kvalita? Lesný hospodár to nameral, mal aj ciaku, všetko je zaevidované, zapísané. Ja sa pýtam potom na tú cenu, za jakú sme im to teda vzdali? Ešte cena nie je určená, lebo ešte tu nosme nevie. Čiže oni sú nehozorná drevo a potom mi povedia, koľko mi za to zaplatia? Ne, ešte on nemá vyčíslené, že aké sú tam hrúbky, a keď o tom by si sa nerad, kde to poveral, tak podľa toho, čo sme nám... Ešte to je dokončené. Ja dám najprv nikomu drevo a potom mi povie, koľko mi za to zaplatí? Nemala by byť nejaká objednávka najprv? Ja si myslím, že by niekde sú na drevo. Objednávka je správne. Objednávka sa spravila 30. Objednávka sa robí vždy predbežne, lesa les sa nedá presne kategorizovať, pokiaľ ešte stojí. Takže tak z takých akože predpokladov vychádzam a na základe informácií lesného hospodára aj lesníkov, akože čo riešia štátna lesa. No a bolo akože predmet zakázka do tej objednávky, bola buletina, vlákina, biomasa, lebo tak sa ten les sa rozdelí. A bola objednávka na výrobu lesa na parcele číslo 16374 a to je plánovaná ťažba lesa. Cena sa účastní podľa číselníkov a vážení. Čiže mne ide odtiaľ to drevo z miesta ako ťažby a ja ešte neviem, koľko za to drevo dostanem. To tak mám chápať? Že hospodár mi nevie povedať takýchto tých hrúbky a kvality mi nevie povedať, akú cenu má to drevo. To mi ocenia vo fabrike, že oni si povedia, že koľko vám dáme? Ne, oni to ocenia. Ne. On to musí pomerať. A keď to bude pomerané už komplexne celé, tak potom sa určí podľa toho cena. Prečo sme to nepredali ako palivové našim občanom? Lebo by to bolo možno stratové. Lebo... To je stratové od začiatku. Lebo to nebolo určené, to čo ide na, čo môže ísť na pilu, tak je drahšie ako palivové drevo. Tak to by sme prijali. Cena palivového dreva je úplne niekde inde tento rok, jak bola minule. Čiže nebolo by to 200 eur za fúru, bolo by to možno 400 eur. Preto sa ja pýtam, že koľko my dostaneme za to auto. Odtiaľ to ide auto a my ešte neviem. Odpoviem ti na túto otázku, až budú tie vážne lístky a toto, čo sa tu píše, tie hrúbky pomeráme. Ešte ti to teraz aj neviem povedať. A nerobilo sa to minulý rok, ako budeš tí ťažby, ktoré majú v podstate v tomto decéniu od 2016-2026, tak robí napríklad aj Urbá teraz, lebo sú najlepšie ceny na to drevo. Ja by som sa chcel teda opýtať, pokiaľ viem, aký mám les aspoň približne, to znamená, pokiaľ mám hospodárstvo plánu nejakú ťažbu, tak viem spraviť minimálne odhad, koľko dreva bude, v akej kvalite.
definitívne sa to určí, až to tak bude samozrejme to. Prvá vec je, my sme sa dohodli a zase pozvodnávali, že sa nebude robiť toho. Prvá zásadná vec je, že nie hospodár, ale majiteľ určuje, čo sa stane s jeho majetkom. To je prvá základná vec. Na to sme sa dohodli už minulosti, že sa nebude robiť toho. Ďalšia vec je, pokiaľ mám nejaké drevo v lese, tak viem, na to mám lesného hospodára ako odborníka, ktorý vie spraviť odhad dopredu, koľko dreva môže ísť na pílu, koľko dreva sa môže použiť ako palivo. To presne. Ďalšia vec je, pokiaľ mám odhad palivového dreva, keď to porovnáme s minulým rokom, to bolo v Zbernom dvore, vie si predstaviť, koľko tam zhruba bolo za ten čas drevo palivové určené na preľudí. Tento rok môže byť to dreva o niečo menej, pretože minulý rok sa robila kalamita. To je pravda. Napriek tomu aj toto drevo je z veľkého percenta v podstate kalamitné drevo. A preto sa pýtam, prečo sa prioritne toto kalamitné drevo nepredá našim ľuďom ako palivové drevo, ale ide prioritne na štiep. Prečo? To je moja otázka. No, je rozpis. Aký rozpis? No, ja ti poviem, že predbežne kuratina, metre kubické, 50 tisíc, vláknina je tady rátaná na tony, 30 tón, objemové množstvo, a biomasa je tu rátaná na 40 tón. To je čo? To je odhad? To je odhad, áno, predbežne. To je dobre, takže odhad by sme mali. Teraz je otázka, kto rozhodol, že to drevo sa určite sa dá na štiepku a nedá sa ako palivové drevo preľudí. Kto to určil? Ja myslím, že kto to určil. No niekto to musel určiť, že toto drevo je šaté. Kto určil lesný hospodár? Lesný hospodár určuje, podľa sa. Lesný hospodár určuje, ak naložíme my s majetkom? Nie, lesný hospodár určuje ten sortiment toho dreva. To už určil, to si povedal. No, stanovil, lebo ja som, ja keď som majiteľ lesa, tak ja si určím, kam to, komu to drevo predám. Jaká je priorita? Jaká je priorita? Lebo tu je zjavne priorita niekoho, kto je zo štiepku. A priorita nie sú ľudia, ktorí potrebujú palivové drevo. Zvlášť teraz je problém s plynom. Každý majiteľ sa snaží predať za najvyššiu cenu, nie? Hej, preto sme menili nejaké cenníky už trikrát, že sa vždy... Dobre, tak sa opýtam, aké je cena štiepky a aké je cena palivového dreva. Malo by to byť vypísané na stránke. No, na stránke to je vypísané. Cena štiepky je menšia, nižšia. Cena štiepky je vždy nižšia ako cena palivového dreva. Mohlo to trikrát a štiepka sú tie koruny proste, ktoré sa nedajú nejak využiť technicky. Palivové drevo sa nepredalo ani po jednu. Takže všetko kalamitné drevo išlo do štiepky. Lebo na palivo sa nepredalo ešte. Ja mám informáciu, že palivové drevo tam nie je. Nepovedajú. Napríklad túto fotku, čo urobil pán Šel, napríklad z tejto fotky už nemá byť zrejme, koľko za to dostaneme. Tu je zrejme aj kvalita, aj hrúbka, aj všetko. Čiže keď to odchádza s tonkou, tak hospodár musí už vedieť, jakú cenu zhruba za to dostane. Lesný hospodár niečo odchádza, tak to odcajkuje to drevo, má to pomerané a potom mu pošlú, ja neviem, vážne listy, alebo proste, jak to funguje ten systém. Práve, že to je také diskutabilné, jak to funguje, pretože keď teraz potrebujú ľudia palivové drevo a ja to idem dať na štiepku a v prípade ešte... Ja som si to zistíval, ťažil takto napríklad aj Černý Majer, ťažil takto aj Urba, aj teraz ide ťažiť takto. To sú súkromné lesy, no hej, to je teda, ale obecne. Ale to sa nevymýka tomu štandardu, jak sa to robí. Štandardu sa nevymýka cena, ktorú určujeme. Cenu to je samotný podľa štandardu a ceny ku štandardu lesy. Áno, to si myslím, že cena na sortimente. Ďalšia otázka je, cenu máme stanovenú, drevo, ktoré je schopné predať výhodnejšie, to znamená na chvíľu, takisto máme vyčlenené. Áno. Ostatné drevo je
napríklad tá blatina, aj to všetko, to sú konáre, pne a také blatina, ktoré sa štetkovalo. Ale samotné drevo, gula, guláček, blatina, prečo sa neporúkla priority našim občanom? Ako palivové drevo. Je to akutný nedostatok dreva. A my ako obec sme, máme psiu povinnosť pomôcť prioritne verejného zájmu, to znamená prioritne pomôcť ľuďom. Budú sa takto čistiť lesy, ak sa čistia aj do terasy, ak je napríklad pri tej jame, a budú tí ľudia uspokojení, lebo je fakt dosť tých suchých stromov, ja som si to osobne prešiel. Kedy? Však už sa začalo, už sa to robí. A prioritne sa to robí od nejakého mesiaca, neviem, októbra, až cez zimu, keď není v podstate hrobí. My si nemôžeme, keďže vedeli, že bude nedostatek dreva, alebo že bude drahý plyn, alebo že bude problém s energiami, nemôžeme si už dopredu pripraviť palivové drevo pre ľudí, vysať a predávať v podstate aj za túto cenu, ktorá je stanovená, ktorá je cenníková a ktorá je ďaleko vyššia ako cena na štiepku. Lebo tu mám vyslovene podozrenie na biznis niekoho. Akože Juro, nemá sa za toto, že sa o to opíram. Ja sa nemám, ja hovorím, že ja nesem obchodník od tohoto a ja som si to tiež preveroval, než sa to začal robiť, že v podstate, aký sortiment tam môžu mať. Odborník je hospodár, dobre. Ale jak nakladá s majetkom, tak to učuje zastupiteľstvo. Priority. Či sú to vrchláče, alebo jak to na nás a tomu, alebo čo.
a na základe toho vy potom by ste mali určiť, že nebude sa štiepkovať a vlákninovať, ale chceme to dať ľuďom, lebo štiepka je 8 alebo 9 eur za tonu, čo už som v tej predchádzajúcej správe, čo boli tie stromy, hovoril, že to je pre obec nevýhodné. A vy by ste mohli zmeniť, že z tej štiepky a vlákniny sa urobí palivové drevo. Lebo keď sa môže zoštiepkovať, môže sa aj spáliť. Čiže technicky, vy ste mali mať informácie, nech rozhoduje hospodár, nech hospodári, ale informácie mal spracovať do nejakého celku, predložiť a vy ste sa mali na to pozrieť a tým pádom by to bolo vybavené. Konec. O tom sme sa bavili, že nevie presne ten lesný hospodár určiť, keď vidí ten les, že koľko tam presne čoho bude, iba predbežne. A šiel s tou hrčím a už to tam ležalo. Tak keď už to tam ležalo a on ti dá informáciu, čo sa s tým ide robiť, tak prečo nám to nenapíše? Hospodár ma informoval, že to je lepšie dať na pivo. Na pivo dostaneme cca 10 tisíc, od ľudí by sme dostali 5 tisíc. Jednoznačne som za efektívne hospodárenie, poďme dať na pivo. Jako súhlasím s pánom kontrolórom, pretože ja, jak majiteľ firmy alebo vedúci nejakej inštitúcie, najprv pre svojich zamestnancov alebo podriadených, najprv stanovím priority, čo je pre mňa dôležité. A na základe toho, oni, keď sú odborníci a ja sa tomu nerozumiem, tak oni musia navrhnúť, ako sa to, ako by to navrhli riešiť, a ja potom, oni mi to predložia, a ja na základe toho ich návrhu rozhodnem, či s tým súhlasím alebo nie. Ale nie, takže oni si rozhodnú, oni už nejakú časť vykonajú a potom až mi prídu povedať, že čo urobili. Pretože už sa niečo odštiepovalo, už sa niečo odviezlo, už sa niečo niekde predalo. Toto si myslím, že nie je dobré hospodárenie. Jednoznačne. A ja neviem teda, či poslanci ako ten orgán, ktorý vlastne by mal rozhodovať, či sú s takýmto hospodárením spokojní. Potom je otázka, keď ja napríklad nie som spokojný so svojím zamestnancom, že čo robí, ako to robí, tak ho nejakým spôsobom sankcionujem, keď porušuje moje nariadenie, ako nadriadené. Čiže informoval iba teba, aby si to neposunul nám, ale ho neinformuje ani teba, a iba sa skutuješ, čo sa deje. Však neinformoval a v týchto intenciách, ja vyšiel tá objednávka a tak, jak sa tu píše, tak všetko bude upresnené až po to dodanie tých číselníkov. Ale to tak nemá fungovať. Ja môžem mi najprv drevo odviesť a potom mi povie, koľko mi zaň dá. V živote by nepopustilo to drevo miesto ťažby. To, čo je ale cca, ak ti musel povedať. Alebo ten rozdiel medzi tým, čo dostane na pile a čo dostane od ľudí za toto množstvo. To mňa zaujíma. Tá efektivita, že či to na pile, keď dostane z pily 10 tisíc a od ľudí 10 tisíc, ja to radšej ľuďom predám, pretože je zima a je vykurovací sezóna. Ja chcem toto bola stanovená podľa toho ceníka. Ale keď to odvezie, tak ja viem, koľko to je. Však on to všetko merá, zapisuje, má na to technické prostriedky a tak, až sa to neodvážujú v iných dienách, musí to byť odcajkované, máme cajku. Ježiš, ja si tak cajku na to vypadá, Bože. Víš, o čo je? Alfa, omega. Koľko za to drevo dostane? Základ je dať ľuďom palivové drevo, koľko dostane na file, všetkým, že koľko za to dostane. Ale ti už to nebude vedieť. Ja zrozumiem. No, poprosím pán doktor. Neviem, či sa jedná o ten porastán nemohol reálnom pohľadu. Áno. Všimel som si aj budvary, aj doby. Každá doby troška iná. Asi sa porozumiem za to vypovedal. Štiepka vždy je lacnejšia. Ten pán mal pravdu v tom, že rozhoduje ten odborný dozor. Áno, to je ten hospodár. Ale uvedomte si, že keď to chcete robiť podľa nejakého zákonu, tak zase ten hospodár vždy má pravdu. Môžete robiť, čo chcete. Rozdiel by bol v tom, keby tam došiel, ja neviem, možno obyčajný človek a povedal,
tento drevo, čo je na tej hromade, je odpad, áno, ja ho kúpim. Tak ty máš pravdu, je to drahé. A on má jednu výhodu, že ho má na hromade, rozumiete? Že ono dokáže za pol dňa spracovať obec. A máte obec väčšia peniaze, jak z tej šierky. Z tej šierky vy nemáte skoro nič. Viete, kto to má? Ten hospodár. Poviem to na plnú hudu, hospodár. Preto to presakuje tú šierku, každý jeden. Či to je účtáte, ktoré sú OBS-y, alebo tak. Ale tam to je pôležité, že je to bude robiť táto skupina ľudí, ktorá je, ja neviem, traja, piati, čo sa z tých živia, živnostníci, tí nevedia zabezpečiť, lebo oni nemajú z druhu s tými tieho teplárňami. Oni nevedia zabezpečiť to. Raz ten odbyt nevedia zabezpečiť. No, ale takéto oni vám to dokážu spracovať tak, neviem tie ceny, to ja nemôžem hovoriť, ale oni vám to tak spracujú, že tu vám dá šukláre, tu vám dá kvalitu dreva. Veď ten hospodár normálne je školu, ale on nikdy není u tej skladky, že toto daj tu. On je šita, kubíky a vám pošle. Ale tí chlapi, čo s tým robia, tak tí vám dokážu presne povedať, toto je prvá trieda, toto je druhá, toto je tretia. Tak ja poviem, čo... Ale ty určite to riešia, ne? Oni to aj tam riešia. Niekto by tam je obrita povedať, tady je 20 kubíkov na šierku, nechajte to tu, naši ľudia to kúpia, ale tam niekto by sa to dostal. Potem to je, o ničem iné. Zase tam o 9 dní, oni tam ešte sa pohybujú 3 dní, potom nejsú zase 2 dní. Je pravda, že to vyčistia, ale čo ja viem, sú skupiny ľudia, čo to nedokážu tak vyčistiť, len to vyrežú a je tam bordel. Ale už momentálne poznáme aj také skupiny, ktoré majú tie výgosti a tú výgostku sa to predrežuje tá ťažba. Takže to je doopravdy, treba je s týma vedúcimi skupiny vypraviať alebo s tým hospodárem, no ale zase, nebojí sa to povedať na plné ústa, každý hospodár lobuje tak, no ja keby sa to miel, ja povím vám tak. Lebo ten robí. No, ten robí, no. To je, on nejak súkromný. On dokáže vypadniť tú šierku, nikto druhý. Ani živnostník, ani vlk, ani vidíku nevypadnite. Lebo to je všetko dotované štátem a ten štát, on tam má ľudí, ktorí mu to zabezpečia. Štát si zavážal, ako sa to riešite, proste na tým nevypoznáte. Ale ste túto hromadu nevšierkujte, no ale ľudíči vám to ten hospodár potom bude robiť. By to mal robiť, tak on má nejakú zmluvu, on tam nemá o tom, že rozhoduje o predaji. Jeho zmluvu som videl. On má hospodári, kategorizovať, odberať, predložiť súpisku. Ďalej už to nie je jeho vec. A keď sa to môže so štiepkovať podľa môjho názoru, podľa skúsenosti z tej predchádzajúcej kontroly, čo som robil, kde nás slova brali o pekné peniaze, tak ja vám poviem, že ak štiepkovať, tak radšej to bol by spáliť obyťu. Drevo mňa ale neposúvalo, kým to drevo
prečo ide, za čo ide a tak ďalej, komu ide, lebo veď o tom predsa nemá rozhodovať my, nie? To je jasné, kľudne môžeme to stretnutie spraviť, oni vlastne uniformujú všetko, jak sa ten, jak sa ja, ten lesbo začne iný, ale ešte slovene sa všetko poštiepkuje, vieš? Nie, čo? Poštiepkuje teda, ja sa len chcem opýtať, lebo ja som tam bola zrovna v takom čase, že priamo tam sa to štiepkovalo, a to drevo, jak vy zmeráte, alebo čo? To už možná taká mašina, rovno tamto, akože vádza. To sa berie na to, čiže oni to podvezu odvážia a k tomu dodajú vážne lístky, tak sa to robí. No na mieste, aby to nemuseli manipulovať, to je najlasnejšie povádza. A zase pozor, zase tá štiepka, sám hospodár priznal, že je rozdiel, či štiepkujem korene, či štiepkujem haluzinu a či štiepkujem takéto drevo. Áno. To znamená, že toto sa považuje za hodnotnú štiepku a je úplne v inej cene. Čiže zase hospodár, keď povie, že to sú korene, tak toto je štiepka z korena, nás zaplatí aj za koreň a niekto za ňu zinkasuje obrovské peniaze, pretože bude to aj s guláčom. Čiže pôjde o vysokú kvalitu. A ja v tomto hospodárovi neverím, že rozhoduje ho v našej, v náš prospech. On bude rozhodovať v prospech, čo má to ja. Tak to sa ten sortiment bude riešiť. Toto kontroluje, stojíš tam pri kope a povieš, toto je jaká hodnota štiepky. A ja to mám kontrolovať. To mňa kontrolovať aj vají. Ne, ty prínos. Čiže na to máme tu úplne spôsobnú osobu, ne? No, ale ty si tu očovu vyráte vlastne ovedel. Ty si tu očovu ovedel. Ty, ako už je problém, to je zlatovky postaviť sa tam u kope, ktorá ide na štiepku a zavolám hospodárovi. Keď tu nekopa štiepky na štiepku drevo urobené, zavolajte ma. Zavoláte, ideš tam za 5 minút, tam stojíš, povie, toto ide na štiepku. Opýtam sa, jaká hodnotná je tá štiepka. Tak ma neopáme, že to je na koreni, že to je z koreňa, že to je z haluziny, keď tam vidí guláče porádzane, ktoré je tuto štiepkovač. O čom to je celé? Dobre, a takto mám podozrievať do lesného hospodára, alebo... Ne, overujem si to iba, ja by som si to overujem. Nebo už sa to dokázalo, že ako v rozpore s obecným záujmem hospodári. Tak v takém prípade asi není tu na mieste dôverovať takému človeku. Tak ja neviem, či sa to ešte preukázalo, lebo pokiaľ ja viem, tak sa to ešte stále rieši v trestnom konaní a nie je to ešte uzavreté, tak nedá sa povedať, že... OK. Už to by mi stačilo, že sa to rieši v trestnom konaní. Budeme sa spomínať na prezidentku nevinný, ale ja hovorím o tom, že treba si tieto veci overovať. Akože nezabijete sa tu do auta ísť na plnky a... No ja som tam bol. Povedal, toto je sortiment, toto bude také a budeme to presne vedieť, až to tam príde. Ja zaujímam cena dne, kým pošleš auto, kým to naloží a chcem vedieť cenu zhruba dne, oni veľmi dobre vie a toto je to zavážanie. Povie ti cenu, až to dojde tam, na pivu. Tak ale najprv mi odlá ponúknuť, koľko mi dá asi, ne? Než ja mu to dám, ale potom pošle, koľko chce. Ale nemôžu ponúknuť, lebo máme ceny. Tam cena je už aj daná. A bude sa odvíjať len od množstva. Takže nemôžem ponúkať. Ja som stanovený. Ja sa budem spoliehať na to, čo napíše do zošita hospodáš, čo iné. To nikto nekontroluje, tak si to opýtal, čo na zaký. Hovorí, môžeme spraviť stretnutie. Tam vám to vysvetlí všetko. Šlapali sme potom za krátokvíľové a teraz zase žiadne informácie. Je to úplne deja vu. Deja vu sme tam, kde sme boli predtým, žiadne rozdiel. Drevo sa stracováva, nemáme informácie. A že toto lesnom hospodárskom pláne nám ísť, ktorého ho rozpráva niekoľkokrát? Ja chcem vedieť, ktorá to drevo ide a jaký rozdiel medzi tým, keď sa predá ľuďom a keď sa predá na pivu. Ale tam musíte tam ísť a fyzicky sa predá. Dobre, tak dajte nám informáciu, že nám to nespraví. Fyzicky tam musíte ísť. Máš pravdu a ty podmienky, čo ty kladeš, nikto ti to možná nebude aj robiť. Ja to budem aj robiť. No nebude nikto robiť. Víš, aké to je? Všetci chcú na niečo niekto zarobiť. No však to? No a to zbytečne to vypravia, musíš to hrať ako ide. Ale zase nemusím to hrať ako ide. Ja sa nechcem pozbolať, keď si chcem. Keď je večer, že toľko a toľko... To je o jedné, ja si sa robím svoje bolí. Už tiek, nemusel, že si učiek, to je chuť na to. Ja či sa mám odvoliť. Ale ja to hovorí o tom teda, že máš koreň, máš prchať. Ale ide si to skontrolovať a ja verím tomu, že keď si to párkrát bude skontrolovať,
ty si privolal niekoho. Presne tak. A on to auto, jak na vaši, že ho tam scajkuje, už on nekúbi, takto si tam zráta na kolenách. Takže ja, si to pilčíci a následne to odobíra vlastne hospodár a musí to sedieť, ne? Prosím. Ja je to kontroluje, či to sedí, ešte to sedie. Do to povídal si, do skúte, odkedy sa to nezlobí. Čo povídaš, že šíta pilčíci ešte vlastne hospodár? Ne, pilčík dá, to kontroluje to. Ale pilčík môže dať aj víc, nemôže do kontroluje to pilčík. Ja sa mám chytiť, Milan, keď ti nepošlú elektrikári, vyjadení, plinári.
klamstvom a klamstvom, čo sa tu hovorí. Za prvé, bolo to poslané na inštitúcie v apríli, pretože ja som v máji, na mailovom zasadnutí som sa pýtal, bolo to zverejnené na odbore životného prostredia, som sa tam pýtal, prečo, či sa niekto k tomu vyjadril, pretože som tam nevidel zapracovanú čistiarne odpadových vôd a nevidel som tam rozvojové lokality, ktoré predtým sa diskutovalo, že by tam mali nejaké dôležité veci, aby sa zabezpečilo rozvoj obce. Od tejto by som na to nedostal žiadnu odpoveď, to bolo májové zasadnutie. Čiže už mesiac to bolo minimálne na odbore životného prostredia. Čo sa týka tej procedurálnej stránky, tu je vidieť, že ako existuje tzv. Spracovateľ, ten toto kreslí, a existuje tzv. Obstarávateľ, to nie je obec, jak verejný obstarávateľ, ale je špeciálna funkcia obstarávateľ verejného územného plánu. Ten dostal zaplatené podľa toho, čo ja viem, a čo urobil? To je jeho povinnosť toto všetko riešiť. On má tú povinnosť, aby boli lehoty dodržané, aby boli všetky inštitúcie oposlané. A bol na tých jednaniach so spracovateľom, ten obstarávateľ. Ty si nebol na tých stretnutiach s tým spracovateľom, s tým pánom architektom? No to som nebol, to bol ešte skôr spracovateľ. Dobre, dnes ste vraveli v máji, že ste sa s ním stretli. A že vám tvrdil, že to musí prejsť EIO, čo je ďalšia ako protiprávna nevyjadrenie, pretože územný plán nikdy EIO neprechádza, prechádza tzv. STO. A takže ako ďalšie dezinformácie, od tej doby zase nič. Toto všetko musí byť v prítomnosti toho obstarávateľa, pretože on má tú povinnosť v mene obce riešiť tieto veci, pretože na obci nemusí byť odborník, ale preto sa ten obstarávateľ zaplatí, že to je človek, ktorý má tú špeciálnu licenciu a ktorý kontroluje aj samotný ten proces, aj tú obsahovú stránku toho územného plánu, či vám ten spracovateľ neklamal. Pretože vy mu dáte svoje požiadavky, čo vy chcete do toho zapracovať, a jak človek, ktorý nie je odborník, dokáže skontrolovať, či to ten spracovateľ do toho zapracuje. A keď vám povie, že nie, ja tam nezapracujem, pretože ja, čo je blbosť, tak ten obstarávateľ, to je povinnosť toho obstarávateľa povedať, počkaj, ale územný plán im neprechádza. A tak ďalej. Takže čo sa týka územného plánu, tak je jedna veľká dezinformácia, vyťahovanie peňazí z obecného rozpočtu na to, čo očividne nebolo, nie je, alebo vie, či bude vôbec splnené. Prečo ste ju nezavolali, teda, keď tam nebolo? Očividne obec vôbec nevie, aké má kompetencie, aké má práva a povinnosti pri spracovávaní zmien a doplnkov územného plánu. Alebo prečo? Buď nevedia, alebo sú zavádzani ešte niekým. Áno, presne tak, alebo nevedia, ale nevedeli sme. Alebo sú neinformovaní a neinformujú sa ďalej. Takže ide o to, že keď niečo my nevieme a nemáme človeka, ktorý by nám povedal, tak my neurobíme nič preto, aby sme si to niekde zistili. Ale však to už nám predtiež aj. Hovoril, že to ten obstarávateľ, tá cukrová, čo má na starosti, to si nám hovoril. Ja som to hovoril v roku 2020, hovoril som to v roku 2021, hovoril som to v tomto roku trikrát, naposledy na tom májovom zasadnutí, čo sa zmenilo, čo sa urobilo preto, aby bola vykonaná náprava. Ja čo občan, z ktorého peňazí sa to platí, sa pýtam teraz. No dobré, a ty keď si teda odborník a máš tie skúsenosti, tak čo navrhuješ teraz, z jakých to teraz, keď už je volené, máte už končíte volené obdobie, teraz sa... Ja si myslím, že na poslednom... Ty si do mňa robíš sranu, inak to nemôžem dať. Naposledy, keď sme mali práve v tom máji, keď sme vtedy sa bavili o tom územnom pláne, keď sme sa bavili, že nás práve podobne oklamal, tam čo hovoril, že máme dať nejakú technickú zónu, ja si to veľmi dobre pamätám, vtedy on povedal toto, a my sme sa vtedy dohodli, že ho treba vyzvať, aby došiel sem a vysvetlil nám to jeho konanie a tak ďalej, a teraz ja nie sme na to
či aby som k tomu povedal, zjavne to je vidieť, že dluh sa v podstate uzatvára. Ešte minimálne rok dozadu, možno aj viacej, sme žiadali, ešte keď bola pani Kratochvíľová, aby sme prizvali ďalšieho odborníka, ktorý nám bude v podstate riadiť tento proces územného plánu. Niekoľkokrát sme sa zhodli, aby to bol pán Blažek, lebo zjavne má bohaté skúsenosti v tom rozumie. Napriek tomu sme toto nedokázali presadiť a nedokázali sme to presadiť ani keď pani Kratochvíľová odišla. Ale mala svoje záujmy. Samozrejme. No ale ja som si myslel, že keď odíde pani Kratochvíľová, už ste tu asi pár roky, že to snad pohnete. Ale teraz vidím, že to furt stojí, je to zabrzdené od apríla. Dobre, vtedy sa to tam dávalo, nevíme. A zajtra tam zavolal. Tak si myslel, že som mal myslel, že som si dobre. Čo? Dobre si myslel. Že tam zajtra zavolal? Nie. Ne, pán Kratochvíľová. To už pani asi bude druhé volebné obdobie, kto vás vystrída a oni to potom budú riešiť, to už nedorieši. Pani Kratochvíľová odišla na území a pokračovala napriek tomu, že dostali kráľu zemi. Ale každý by si mal zistiť svoje kompetencie v prvom rade, pretože napríklad pre mňa je novinka, že pani Cukorová ako má šlapať po tých termínoch a čo sme urobili preto, aby po nich šlapala, keď ten bol rok, a keď vyprava dane, že v apríli, v máji, máme za 100 rokov, čakáme 30 až 60 rokov, lebo akože pokiaľ, alebo si nevedel, čo robiť, tak zavolám pánovi Vánošovi, že čo teraz, ako dokedy budeme čakať rok? Či to som aj volal, ale akože kto ti má povedať, že ty to ješ sa do Cukorovo, lebo sa aj za to platia? No to mi nikto nepovedal. Takže zhodu sú tie odhľadu sú nejaká dohadovačky, my sme na tom majovom zastupiteľstve sa dohadovali presne, v tomto bode sme boli dohadovali sme sa, aby Braňo bol prizvaný k tomuto územnému plánu. Odmietli ste to, nechcem si to. Takže sme kde? Čo je v podstate povinnosť toho obstarávateľa tam byť a teda respektíve vaša povinnosť ho tam pozvať toho obstarávateľa a ten obstarávateľ, keď vám povie takúto protizákonnú vec, že ja vám tam nie vyčlením zónu pre čističku alebo niečo také, pretože by to muselo prechádzať EO, tak to je dôvod na rozviazanie zmluvy, pretože to je hrubé porušenie vlastne záujmu klienta. Máte ten záznam z toho rokovania, keď vám to povedal? Zápis toho je, ste poradili. Takže na základe tej zápisnice, kde to je uvedené, je možné s ním rozviazať tú zmluvu. Pretože očividne, ako on ide proti záujmu našej obce. Tak to nehovorím, on že by hovoril o OK, ale viem, že hovoril o tom, že sa to náda dodatočne. Že vám povedal, že to musí prechádzať EIUR. Ja sa to zase predloží, áno. Že by sa to predložilo z toho dôvodu, že to musí prechádzať EIUR, preto vám nechce dať tú číslu. Ja som vám... Teraz sa pýtam pána kontrolora, či si ho pamätá na to EIUR, lebo bol tiež prítomne akože na tých stretnutia. Je to zvôr, že si musím ani pamätať, v podstate do tohoto konania nemôžem zasahovať, ale v podstate teda je, už tu bolo povedané, máme vysúťažených tých kompetentných a tí by sa mali teda obhájať, aby vo veci konali, ktoré sú môj názor. A keď tu nám pán občan hovorí, že treba obhájať tých kompetentných, tak ich treba sa každý deň bombardovať. Nehovorím za to, že my sme sa aj toto bavili, že pokiaľ pán Pánoš nehrá s nami čistú hru a pokiaľ nerobí to, čo má, za čo je zaplatený, tak mu treba nejakým spôsobom vytknúť tieto veci a ak sa dá zákon
dnes, prosím, zmluvu a nájsť teda to, čo potrebujeme, ale zjavne sa zase teda nič neurobilo, aby ste sa neposunuli ďalej. No, nikto sa nás toho nekonal a to je chyba. Niekto na
tým sa uspokojíme a zase to na pol roka odložíme kolegu. Ako, ja neviem, ale ja ako občan nejsem spokojný s takúto správou veci verejných. Jednoznačne. Ani zdávam. Ale myslím, že sa spokojím, aké inštitúcie fungujú, akože, čo ti poviem pravde, nie? Ale Robert, preto niečo, dajme na jedno, že to netolerujeme. Ja takisto bojujem z úradu, ja vidím, čo to je, ale ja sa snažím nepodriehať takýmto systematickým chybám, že ja niekde niečo napíše a majú 30 dní a ani obraz ani zvuk, takže, pardon, to je ako čo je. Tak budem aj stokrát písať, ja stokrát vyvolávať a dokiaľ mi neodpíšu a neodpovedia, tak stále budem sa ozrieť. A toto je deto, lebo ten územný plán všetci čakajú, všetci sú nedočkaví, lebo tak trvá to 15 rokov, takže poďme do toho. Poďme do toho a pýtajme sa, informujme sa, zistíme si, kto má nejaké kompetencie a riešme to. Niekto je za niečo zaplatený a nerobí si svoju robotu, jak má, tak buď s ním vypovedám zmluvu a nájdem si lepšieho, alebo mu poviem šlapni, dobre, a hotovo. Jednoducho nejak to rieši s tým. A netváriť sa, že to bude tolerovať, že zarob sa nám ohlásil. Ja sa nečutujem, aj čo sa vám zaučujem, lebo stále sa pýtame na to isté, dokolo. To už je rovnane na hore takúto, pretože... Otočíme pani Cukurovú. Thank you.